Umelá inteligencia. Znie to ako sci-fi, ale dnes je to realita. Vie tvoriť obrázky a videá, vie vytvoriť hudbu a oveľa viac. Ale ako vlastne funguje? Poďme si to rozobrať jednoducho, no poriadne. Umelá inteligencia, skrátenie AI, je schopnosť stroja vykonávať úlohy, ktoré by inak vyžadovali ľudskú inteligenciu. Nejde o vedomie, čiže AI nerozumie svetu ako my. Predstav si ju ako hovoriacu hračku. Vie rozprávať, ale nevie, čo hovorí. Ale vie spracovať obrovské množstvo dát a z nich sa učiť. Kedykoľvek ti YouTube odporúči nové video, alebo Google automaticky doplní vetu, je za tým umelá inteligencia. Funguje ale na základe výpočtov, nie na základe pocitov. Tak nech mi niektorí netvrdia, že matematika je zbytočná. Základ AI je učenie sa z dát. Povedzme, že chceme, aby rozpoznávala mačky. Dáme jej tisíce obrázkov, niektoré s mačkami, iné bez. AI analyzuje farby, tvary, vzory a vytvára si model, teda súbor pravidiel, podľa ktorých vie rozhodnúť, či je na obrázku mačka. Tento spôsob sa nazýva supervised learning, teda učenie s učiteľom. Niekto jej totiž povie, toto je mačka, toto nie je. Iný spôsob je unsupervised learning. Tam si AI sama hľadá vzory v neoznačených dátach. Srdcom moderných AI sú neurónové siete. Predstav si to ako vrstvy neurónov, ktoré si medzi sebou posielajú čísla. Vstup, napríklad obrázok, prejde sieťou a tá ho spracuje vrstvu po vrstve. Každá vrstva rozpozná iný prvok, napríklad okraj, farbu, tvár, pohyb a tak ďalej. Na konci sa model rozhodne, napríklad na tomto obrázku je mačka s pravdepodobnosťou 92%. Umelá inteligencia dnes pomáha vedcom, píše knihy, maľuje obrazy a dokonca navrhuje lieky. Nie je to kúzlo, je to matematika, ktorá sa učí z dát, ale nepozná dobro ani zlo. Rozhodujeme my, čo ju naučíme, k čomu ju použijeme. Toto bolo len krátke vysvetlenie toho, ako AI funguje. Svet za tým je hlboký, zložitý a plný možností. A práve preto si zaslúži, aby sme mu rozumeli.